A stále je aj ten, ktorý je ešte v zákulisí. Volá sa Milan, aj to je fajn chlapák. Milan, poď. Je to jasné. No, teším sa na hádanie tohoto povolania. No ja tiež, som zvedavý. Tak uvidíme, ako im to chlapi. pôjde. Ahoj! Nazdar, Milan. Môžeme si týkať. Môžeme určite, ja budem rád. Super, teší nás. Mišo, poď. Milan je svojou pôvodnou profesiou barbier, ale nemali prácu. Tak chodí robiť živú mapu do Tatier, akurát, že zabudol prezliec z pracovného. Tak nie. Milan je určite športovec, ale že určite. Úplne určite. Marian, skús ty tipnúť. Má takú malú dielničku. V tej dielničke má také náradia a dáva dokopy staré, veľmi vzácne bicykle. Ondrej? No ja sa zopakujem opäť. Milan je jednoznačne športovec, ako sa spieva v jednej z piesní. Milan je plavčík. Ja si myslím, že Milan robí niečo s ekológiou, to znamená, stará sa o to, aby tie lesy ostali nevyťažené, alebo tak. Ale Tak mi prišlo, lebo sú také vyťažené v poslednej smutno dobe. ti prišlo, čo? Milan, máme indíciu pripravenú. Áno. Tak im ju povedz. Bližšie k nebu. Bližšie k nebu. Tak To je indícia pre, nebudem to zdržiavať, 2 gongy tam budú, dávajte pozor, toto povolanie. Nepozerajte sa stále, ak chcete hádať, čakajte na druhý gong, ktorý už zaznel. Niekoho si vyber, poďme na túru. Tak ja by som si vybral Ondreja. Miluje ho moja babka, tak musím mu dať prvému slovo. Myslím, že manželka. Babky ťa žerú. Rovesníci, čo ti Ver to poviem? tak, že to bol kompliment, hej? Tiež musím na gitare dva vyhrávať. Ondrej, aj cieľovky sa menia. Dám aj podpisovú kartu pre babku. Áno, bude rada určite. No, Milan, ty si vlastne bližšie k nebu, to znamená si nad zemou. Logicky. Tvoja robota je niekde bližšie k nebu, čo je teda potrebné sa tam dostať, zlaniť, ísť hore rebríkom alebo niečo podobné. Milan je Môže, Janko. nemusí byť. Tak Milan je Janko. Už sme tu mali, čo sme tu mali? Toho pilčíka, teda obrezávača stromov. Veľmi pekne. Obrezávať stromov. Pekne. Takže Milan je, podľa môjho názoru, človekom, ktorý sa pohybuje vo výškach, vytvára nejakú činnosť, nejakú službu pre nás ľudí. No na takú kratučku vetu. Toľko múdrosti, ne? Toto, Troch keď tam slova. mali napísané diváci, že čo? Podľa mňa teda Milan je opäť činný v nejakom remeselnom prevedení, v niečom, čo treba opraviť, čo treba udržiavať, čo potrebuje našu starostlivosť a údržbu. Nie. Nie sú to bicykle. Ale snažil som sa. Snažil? Pekne. Dobre. Dobre, čiže bližšie k nebu predpokladáme, že to bude vyššie ako výška spriameného človeka, čo už je práca vo výškach. Ale ja sa chcem spýtať, je tá práca prevažne v prírode? Nemusí byť. Čo považuješ, myslíš, prírodu. prírodu? Keď napríklad je tam niečo, čo rastie samo od seba. Nie, nemusí to byť takto. Príroda je Nie. všetko, čo nevytvoril človek. Dobrý. Ty, čo ste mali na skúške? Nie, to keď som bol 6, tak to bola prvá veta učiteľky, zľakol som sa a chvíľu som koktal. Príroda je všetko, čo nevytvoril človek. No to bol úvod do toho. Vy sa zajakávate, ale iba keď rozprávam. O prírode. Bližšie k nebu. Žena hovorí mužovi, a potom keď raz už budem musieť zomrieť, tak v nebi sa stretneme zase. Nie. Moment, nie. V dohode bolo napísané jasne, až kým nás smrť nerozdelí. Tam už nič. Milan je letec. To, čo robí Milan, je služba? Dajme to do služby. Hej, Super, takže ani nie. Ale Áno, komu to presne. slúži? pochopil si. Dajme to do služby. Dobre, no, musíme ísť ďalej. Daj do služby. Práca, ktorú vykonáva Milan, je práca, ktorú si môžem ja ako keby objednať. To áno. To je Tým pravda. pádom to dajme do služby. Dajme to do služby. Nachádza sa Milan teda v nejakej výške, áno? On Áno. osobne sa Áno, nachádza áno, v nejakej výške. Či je tam dobrovoľne? Budúci pán inžinier sa ma pýta, je tam dobrovoľne? Je. Nedobrovoľne by bol ako? Tak aj nechcel a išiel. Keď ťa vyhodia zo školy, letíš odtiaľto. A my poznáme tú profesiu, vieme ju pomenovať. Poznáte, jasné. Povedz prvé písmeno a budeme to vedieť. Žeriavník. Žeriavník. Obsluhuje nejaké zariadenie, Milan? Obsluhuje.
Keď uhadol si, že Pilot, riadnik, skočím tu 100%. A tam. a tam. Nie, keď uhadol, že žeriavník, tak Ondro pôjde s Milanou babkou na večeru. Dobre? Dobre, vybavené a Janko bude s ním ide. Ale varí Ondro. Spagety Máme to. deluxe. Len tak s kečupom a s masielkom. Hej, to môžeš aj keď máš protézu napríklad, alebo čo? Teda nie, že by babka, akože to nie je pre Boha. Nie. Milan obsluhuje nejaké zariadenie a je niekde v nejakej výške. Tak. Milan je tam sám, sa nachádza v tej Nie. výške. Lanovka. Lanovkár, presne. Je vo vašej práci prítomné aj slovičko lano? Nie. Sám si lanovkár. Tak ináč sa to povie, no. Jak sa to povie? Šparga? Hej. Ondro, poď. Milan je v nejakom Áno. kokpite zariadení, Aj niečom, Milan má, aj čo... Dušan má. To znamená, je to nejaký dopravný prostriedok, ktorý je Milan. A je to tu. Ty si teraz to aj hovoril. povedz. Výťah. Opäť. Tak dobre, môže to byť vetroňar. Aj vnútri, jaký vetroňár. Kto ti povedal, že vnútri? Ty. Ja nie. Ty si to hovoril. V interiéroch. A ja nie. Že nie len v prírode. Povedal. Povedal som nie len v prírode. No. A kde Kde? počuješ Aj na vo vnútri? simulátore? Aha. Čo povedal? Neviem, ale asi má pravdu. On si to vie pretočiť, vieš? Ja viem. Neviem, ja to vysknem. Milan je nejaký akrobatický pilot. Nie. Keby si nedal akrobaticky, možno by bol len pilot. Pilot. Je kokpit, ktorý obsahuje Milana a Dušana, teda iného človeka, nejakým spôsobom spojený so zemou. Aké spôsoby máš teraz na mysli? Môže byť Uko? Nevieš mi aj toto pretočiť. No môže byť na nejakom stožiare, alebo Že na skôr niečom. tak, že nejaké mechanické prepojenie, Áno. fyzické prepojenie. Áno. Alebo či musí prekonávať... Ne, alebo už si nechaj. na alebo inokedy. si nechám. Mechanické prepojenie nie je tam. Ale rádiové iste bude. Iste, Rádiové iste bude. No, neviem. Michal? Tu Milan, volám zem. A už sa Čiže kozmonaut? No, a tam Ďalšie ozve nevieme Janko, o ňom? a Janko sa ozve, iba legálne. Môžeš tu pristať, ale iba legálne. Dobre, vieme pomenovať, Milan je v kokpite, nie je spojený so zemou mechanicky nijako, ani lanom. Nie. Dobre. Sa len pýta, slušne. Hneď nekrič. A prečo Ani lanom. nekrič? Ty bol jasne povedaný, čo kričíš? Tak, Milan je ale v spojení nejakým signálom. Je. Signálom je. Pre istotu. Rádiový. Alebo má mobil. Rádiovým signálom. Rádiovým signálom. Aké rádio konkrétne? Ako? Nevieš, Také, že karafa. Pani volá do rádia, že dobrý, to keď teraz dačo poviem, kde ma bude počuť? No teoreticky na celom východnom Slovensku. Aj v Medzilabociach potravinách? No, ak majú zapnuté rádio, tak aj tam. Vasil, nekupuj vajca, Gita priniesla. Vasíliu, nekúpuj jajca. Takže v kokpite hovoríš, kokpite. Je to istý dopravný Je. prostriedok. To už všetko viete. Áno. Už sme blízko. Keď nie len v prírode, tak toto už mi vypovedzte. Aj v meste asi lieta. Môže to byť záchranný vrtuľník a môže to byť pilot záchranného vrtuľníka Milan. To by Priamo sedelo. obsluhuje ten stroj, áno, lietajúci. Nie. Milan neobsluhuje lietajúci stroj. Je Ale účastný. počkaj, Milan pozná človeka, ktorý obsluhuje stroj. A jak dobre. A jak dobre. No, máme ho. Milan pozná pilota. MPP. MPP. Takže pozná pilota, znamená, je to helikoptéra. Nie. Tak ale je to nejaký dopravný prostriedok, tak? Áno. Tak sa spýtaj vrtuľník, možno to bude to. Tak a možno je letadlo a možno je stevard. Stevard. Á, Rod Stewart. Tak. Kokpite. V kokpite. Presne tak. On je kopil. Nie v salóne, kokpite. je v kokpite. Spýtaj sa ho, či ko je slovo, ktoré často používa. Alebo počúva. Šoko sa pýta, že ko je slovo, ktoré často používaš? Často. Povedz Šokovi, že nie. Kýval, že áno. Ale kýval, že áno. Nie. Ale v súkromí iba. Vládko, poprosím osmičku. Ale teraz tu je pracovne. Nie. Teraz... Poprosím naspäť, poprosím. A ty by tiež hovoríš ko, nie? Nie. Milan je jednoznačne človekom, ktorý je v kokpite Sa pohybuje nejakého vo výškach v dopravnom prostriedku. To znamená, pokojne to môže byť lietajúci balón. Tam nie je kokpit úplne. To je kôš. To je kôž. No. Tak dáš si plexisklo a... Darčekový kôž, takzvaný. Dobre, chcem sa spýtať, ten dopravný prostriedok potrebuje dopredný pohyb na to, aby vytvoril vztlak. Áno. Dobre, čiže bavíme sa o lietadle. Bavíme sa o lietadle. A to lietadlo je nejak špecificky upravené pre potreby toho, čo má vykonávať? Áno.
Čiže predpokladám, že napriek tomu, že môže slúžiť ako dopravné, lebo prepraví nejaké osoby, tak má okrem toho aj inú funkciu. Orezávajú konáre. Dobre, čiže my máme zistiť, aká je funkcia toho lietadla, alebo čo robíš ty. Dobre. Hasia. A raz nabrali aj Janka. Mne tiež napadlo, že hasenie, ale na Ešte Slovensku Grécka to lietadlami hasenie neviem. Preto bolo zahraničí. Je. Veľakrát sa stalo, že v uhasenom lese našli potápača. Potápača, no. Nasala vodu, Hej. jasné. Dobre, Milan, prosím ťa, pri výkone svojej práce potrebuješ nejaký špeciálny odev? Ani nie. Ani nie. Ja som, že či nie je vojak, alebo niečo, že... Milan, jak si letel, len tak v trenkoch. Tak on potom môže dokumentovať, že fotí krajinu, preto má mapu na sebe, lebo je ortofoto. Ortofoto? Ortofoto. Ortofoto? To som ešte nepočul. Ja raz zistím, čo to znamená. Potom si ťa nájdem. Počkaj, My sme blízko, podľa mňa. obsluhuje on nejaké zariadenie, ale nepilotuje priamo lietadlo. No však je záložný pilot, alebo je... Navigátor. Zámožný. Alebo zámožný. Zámožný pilot, pilot, veľmi áno. taký bohatší. On ani nelieta, on len sa nechá voziť, ale vedel by. Alebo naozaj fotí z toho lietadla. To zariadenie, ktoré má Janko v ruke, ten prístroj, zaznamenáva niečo? Áno, zachytáva, máme ho. zaznamenáva. On je mapátor. Ešte si zobral aj tričko, aby sme si mysleli, že sme úplný tyto. Presne tak. No, Ja som si všimol. no. Úplný ťulpasi, že Zlá sme. robota. No, tak je vlastne Čo to je? Mapiár Milan. Oni sú čo? Tak môže byť geodet. kartograf je asi najpresnejšie. Ešte môže robiť s termovíziou, s nočnou víziou a s eurovíziou. No proste, ja si myslím, že kľudne Na maškarný Milan... bál, keď ide žena s mužom a žena strašne nervózna. Ja neviem, čo ty, akú masku ja mám si dať, ja vôbec neviem. Nie je zložité, nevymýšľaj. S tvojimi krčovými žilami chod za automapou. Čeky, u teba to zomrie. Tak ale to snad nie. Tak nie. No, tak uvidíme. No, ja, tak čeky, ja, daj, by som, prosím. ja by som, aby sme už netárali 2 na 3, ja si myslím, že to môžem zavrieť ja, ako odborník na toto. Milan je v podstate pilot, ktorý sedí na druhom sedadle vedľa a je tzv. Druhý pilot v lietadle. Kopilot? Nie, to by obsluhoval tiež. Tak, dneska nám ide. Ale už Šoko vám poradil a dosť dobre. Ortofoto. Je to ortofoto, je to letecký fotograf. Oh, Toto robí, že sedí na druhom sedadle, ale nie preto, aby bol co-pilot, ale aby fotografoval, aby všetko sústreďoval len na fotoaparát No. a na prostredie, ktoré A fotí. ešte som si myslel, že im tam tým tričkom pomôžem. Veď im to pomohlo, ale zle. no. Opačnou stranou. poplietol. Tričko si robil sám. To je prototyp, no. No ale trička nevyrábaš, vyrábaš iné veci, krásne Kopce by fotografie. museli výjsť. Vyrábaš veci na objednávku, alebo chodíš, fotíš si, čo ti napadne. Tak najčastejšie si u nás to letecké fotografovanie objednávajú obce, starostovia. Ukáž nejaké fotky, lebo viem, že máme, aby sme sa rozprávali konkrétne o veciach, Niečo tu máme, ktoré ty už si polietal a pofotil. sú tie naše Ja lietadla. ich budem... No a čím je to, prosím ťa, špecifické to lietadlo? Lebo si hovoril, že trochu upravené je. Tak oni majú také špeciálne otvory väčšie v kabínach na fotoaparát, na veľký objektív a ešte rôzne také úchyty na kamery. Niekde na trupe, keď aj filmujeme napríklad. Keď treba, aj si lietaš, pilotuješ si, lebo Som aj pilot, ty si vie. ale nie je to moje povolanie. Ale pilotujem tiež. Keď ti dávajú zadanie, tak ti dávajú konkrétne, lebo napríklad, toto je prekrásny obrázok, mali konkrétne zadanie, ako to musí vyzerať, aké to má byť veľké, čo všetko na tej fotke má byť. No tieto obrázky, čo som doniesol, tak ani jedna myslím, že nebola urobená na objednávku, lebo tieto vznikali, keď som sa už vracal z nejakej tej práce. Väčšinou je dobré svetlo vtedy, lebo je buď podvečer, alebo idem do tej práce, tak je ešte také ranné svetlo. Tak vtedy vzniknú také najkrajšie Zlatá snímky. hodinka, čo? No, potom z toho robíme knihy letecké. A keď dostávaš zadanie, tak je to väčšinou aké? Väčšinou je to také, že mám mapu katastra obce, v nej musíme nafotiť všetky zastávané veci a starosta to potom použije buď na propagáciu cestovného ruchu v tej obci, alebo si môže čierne stavby skontrolovať, už aj bazény si počas zákazu nejakého
Keď bolo sucho, tak si kontroloval, kto má vo dvore, aj to sa už stalo. Takže ty ste aj špioni tak trošku. No, Musí v tomto byť prípade, hej, no. pilot, tvoja pravá ruka musí vedieť, ako lietať, aby si urobil dobrú fotku. On je moja ľavá ruka, lebo on sedí vľavo. Aha, Presne dobre, tak. prepáč. No. Musíme byť veľmi dobre zohratí, lebo tú fotografiu nerobím iba ja ako fotograf, ale aj ten pilot, ako mi to nakloní, ako sa natočí, akú kompozíciu, on v podstate spolutvorca tej fotky. Áno, lebo sú isté výšky, ktoré sú bezpečné a ktoré už veľmi nie. A keď chceš urobiť dobrú fotku, pravdepodobne musíš ísť niekde asi na hranu. Musím lietať pomaly a nízko nad zemou, aby sa babka nebála. Lebo prídem o paniku. Niekedy to môže byť aj rizikové? No, je to práca, ktorá je považovaná za rizikovú, ale keď sa dodržia všetky tie predpisy, tak by teoreticky nemusela byť, takže my to musíme dodržiavať. A niekedy sa stalo, že v zápale toho fotenia sa niečo nedodržalo? No, stala sa mi taká vec, že jak som bol zasnený, vtedy som aj pilotoval, aj som si fotil taký západ slnka nad Poľanou a zrazu vedľa mňa stíhačka Albatros 39-ka. To je cvičná vojenská stíhačka. Ešte v takej peknej tej kamufláži slovenskej trikolóry, čo kedysi biele Albatrosy spolu lietali. A som mal strašnú radosť. Ježiš, som ju nestihol fotiť. A znova prešla som. Tak za ním. Asi kvôli mne tu je. Tak nič, rozlúčil sa, išiel ďalej, ako som ja zosadol u nás v Očovej na letisku. Tak už som mal telefonát z veže, že som vletel do riadeného priestoru, do takzvaného TMA. A nebol som tam na spojení, som bol taký zasnený tou Poľanou. Ty, ale to si dobre dopadol, že si mal iba taký vzrušujúci telefonát, lebo tam si mohol zostať bez lice? Chvali ma riadne. No, akože. tak... tak to obyčajne chodí. Vtáčika nejakého blízko vrtulky už si mal? Raz som sa pretekal s Bocianom, ale nemal šancu. Však to bol ten, čo ťa priniesol, Bociana. No tak polietaj veľmi krásne veci, porob krásne knihy, krásne takéto obrázky. Ešte darčeky mám pre vás nejaké. Lietadlo. No, keď budem tu za výrobcu lietadiel, tak potom. No, tak potom. Niečo menšie, ale Darčeky. snáď to poteší. Tá indícia bola, že bližšie k nebu, tak tu mám knihu Slovenské hory z neba. Tak mám tu 5 kníh, akože pre všetkých vás 5. A plus som si vygooglil, odkiaľ ste, teda kolegyňa mi vygooglila. Tak tu mám takéto regionálne. To je Že si z super. Trnavy A to je napríklad. Trnava, vidíš, Áno, to je krásne. šokoviem, že zo Žiliny. To je paráda, ďakujem pekne. Áno, si? tu chalani sú, tuším, od Prešova Prišiel je... som ja. Áno, a z Prešova je Mišo, z Humeného je Čeky, od Humeného. Čo si? Ja. To je A brutálne. ráno som hľadal Sabinov. A? A nenašiel som. Sabinov že už musím nie je. utekať, lebo sa Nie. zasekám v tých Nemáš zápchách na bratislavských, ale zobral som aspoň spíš, tam som ho mal po ruke. Milan Paprčka, už môžem povedať, že bol výborný host. Je letecký fotograf.